Iba k nemu, pokiaľ nestane. Keď je už tak starý, že do ruje nepôjde. Ale netreba, to ja viem, že treba. No. Tu nie, tu je na zemi. Tak pojeme tam rovno, s traktorem. Eri, keď ti poviem, že keď tu mal kamarát, tak túto hliníka do toho traktorom s ním, takto, ako on stojí s kamerou, tak sa budí a to nie sa keď sa dvaja budí, to je v poriadku, to má čas a pekne, je. Ale príde tretí špicák a jedí a už sa pekú a špicák. Normálne som došol touto hliníkou lopatou a jebol som jedného po chrbte, z toho traktora. Píchne, nájdeme len potom píchne, že je vedľa seba. To je to. Taký hajský zákerný. A ja. Počekaj, na každý deň toľko to keď dám. A čo ale? Počkaj. Nie, nepotrebujem. Každý deň keď dám, stačí keď dám polovičku. Počkaj, tento rýchlo nevedú. Keď tu leží už je to. Aký sa je? Nie, tak, ale by ma dialo. Jelenia si nie. Pozri, pravú lopatou má oveľa väčšiu ako ľavú.